Ja, no mne sa trochu tie šaty vysúvajú, je mi vidno celý zadok, prepášie. Ja som bol totiž na plastike zadku a ja som si ho dal zväčšiť a odtedy sa mi trochu nezmestí oblečenie, ktoré som si kúpil ešte predtým. Hej, že nebudem si kúpovať nové oblečenie kvôli tomu, že som si dal iba zväčšiť zadok. Nemyslím si, že môj zadok pre plastikov bol zlý, iba som ho chcel väčší. Chcel som ho mať ako Nicki Minaj alebo Kim Kardashian. Tie majú asi ešte väčšie. Teraz je skvelý. Pri tých úvahách o zadku dávaj pozor, aby ti nevykypela voda na špagety. Plánujem zdať ešte veľa ďalších plastických operácií. Zatiaľ som o to minulo možno dokopy 15-20 tisíc eur. No. Čo sa týka plastika a vylepšeniach, určite áno, ale veľmi jemnúčko. Adam, čo ti ešte budú robiť? Plánujem zdať ešte natiahnuť oči a taktiež si napíchať botox do celej tváre. Ale ešte nie dnes, pretože by si ťa mohli pomýliť s tekvicou. Možno by ťa aj zjedli. Tu sa však nepripravuje tekvica, ale celkoviná špecialitka. A tuším sa bude jesť zo zeme. Tam je toho. Preboha, to vidíte, koľko parmezánu som vysypal na zemi, ja som fakt neschopný, ľudia. Bordel v kuchyni je tá vášeň. Dnes je tu veľa vášne. Keď kuchár za sebou nechá bordel, tak je to proste bordelár. Alebo Adam. Kým má pri takomto strúhaní všetky prsty, tak je to OK. Veľa z vás sa ma na internete pýta, že čo hovoria moje rodičia napríklad na túto moju záľubu, že sa prezliekam za ženu a robím všelijaké hovadiny na internete. Niekedy mi moja matka dokonca kúpi rôzne šaty alebo make-up, pomôže mi s vlasmi, s parochňou, s opätkami. Naozaj strašne podporujem mám rodičov a vážim si to, lebo viem, že nie každý má takýto luxus. Dokonca aj môj otec, ktorý je teda taký, že normálny heterák, tak podporuje to, čo robím, lebo chce iba, aby som bol šťastný. Keď sa človek napkal a vypadáva mu jedlo z úst, tak to je nechutné v tom, ne? Mňam! No kým sa mi varia tieto špagety, tak ja si asi nacvičím moje vystúpenie, ktoré si plánujem pre mojich súperov. Zrkadlo mi vraví, že som iná a ja si to opakujem s ním. O šaty, utkané z jahodovej peny. Skúška špagiet. Švác. Drží.